Dovolte mi pripomenúť vám všetkým, že máte minútu na vystúpenie. Slovo má pán Kukan, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci, pán podpredseda komisie, kolegovia. K téme verejného prístupu k dokumentom Európska únia musí byť prvým hráčom v oblasti transparentnosti a zároveň musí umožniť široký prístup k informáciám pre svojich občanov, keďže je to ich základné právo. Možný nedostatok transparentnosti, otvorenosti a prístupu k dokumentom bude viesť k situáciám nedostatku dôvery voči časti európskej spoločnosti. Nehovorím teraz len o legislatívnych dokumentoch, ale hovorím aj o dokumentoch, ktoré sa týkajú alokovania verejných prostriedkov alebo auditov, ktoré sa týkajú ich vynakladania. Zároveň by som rád vyzval komisiu a radu, aby pracovali smerom k transparentnejším pravidlám o slobode poskytovania a prístupu k informácii a zároveň aby revidovali svoje pravidlá o pohľadom prístupu k týmto dokumentom. Čo sa týka medzinárodných dohôd, rád by som mimoriadne videl na strane rady, aby rada dala väčší prístup parlamentu ku klasifikovaným dokumentom, ktoré súvisia s medzinárodnými dohodami a zároveň k utajeným dokumentom, ktoré hovoria o hodnotiacich procesoch zo strany Európskej únie. Ďakujem pekne vám, pán Kukan. Ďalším rečníkom je pani